Fotí Bratislavu a popularizuje architektúru. Pomáha Bratislavčanom lepšie poznať svoje mesto a odhaľuje im aj rôzne zákutia od dlažby z Titaniku až po socialistické internáty Družba. Štefan Cipar, vítaj. Ahoj. Štefan, ty máš teda aj profil na Instagrame, ktorý sa volá Beautiful Bratislava. Ako sa v človeku vypestuje taká láska k architektúre, ak to neštudovali? Lebo ty si teda šerviar a právnik, čiže ty nie si architekt. Ako sa to stalo? Stalo sa to asi zhodou viacerých okolností, možno nejak od detstva nejakým vedením k tomu peknému, alebo k možnosti videnia toho pekného. A tak nejak prirodzene, ale tým, že som, jak si spomenula, športoval na vrcholovej úrovni, ja som veľa cestoval a veľmi málo som bol doma. A tým pádom mi bola Bratislava veľmi vzácna. A ako keď boli sviatky, alebo keď bolo nejaký voľný čas, ja som vždycky ostával v Bratislave, pretože som chcel, lebo som tu bol málo. Nikdy si to nechcel študovať? Uvažoval som o tom, dokonca som aj spravil, nie priamo na architektúru, ale na priestorové plánovanie, management som úspešne urobil primácie pohovory, ale nakoniec som sa rozhodol to neštudovať a vyštudoval som právo. Ja sa pýtam inak aj preto, že Slováci k architektúre až tak vzťah nemajú. Vlastne, keď sa vozíš po Slovensku, tak vidíš na dedinách aj v mestách rôzne fialové tyrkysové fasády a lacné obklady a zateplenie škôl, čo najlacnejšie, najrychlejšie. Prečo Slováci podľa teba nemajú až taký intenzívny vzťah k architektúre? Myslím si, že tam zase zohráva úlohu viacero faktorov a jedným z takým tým hlavným je to, že vždycky sme mali, či už pred rokom 89 alebo aj tesne po, mala spoločnosť iné problémy. Ja si myslím, že teda nie je to nejaké úžasné ospravedlenie, ale ja si myslím, že mala spoločnosť alebo ľudia, aj konkrétne osoby mali väčšie problémy ako vnímať architektúru alebo umenie, alebo prípadne si povedať, že kúpim si tú drahšiu farbu, pretože možno bude viac zladiť s tým susedovým domom, ale tak nie, že by som bol teraz advokát všetkých ostatných, ktorí majú fialové domy alebo broskyňové, ale myslím si, že postupne z tohto vystupujeme a aj keď sa mám pocit, že ľudia stále viac a viac sťažujú, tak mám pocit, že sa máme stále viac a viac lepšie a máme možnosť takéto veci vnímať a myslím si, že už aj nie len tie inštitúcie, ktoré sa o tom majú starať, ale mám pocit, že už aj jednotlivci takéto veci vnímajú a sú možno ochotní investovať o pár eur viac alebo pár stoviek eur viac k tomu alebo na to, aby ten, tá ich architektúra alebo ten ich dom alebo interiér vyzeral lepšie. Keď už hovoríme o tých krásach Bratislavy, tak to, že palisády, hrad, Slavín je krásny, to asi nemusíme ľuďom ani vysvetľovať. Myslím, že tomu asi približne každý rozumie, ale vieš nájsť aj krásu v Petržalke, v Karlovej Vsi, keď vidíš práve tie farebné paneláky? Vieš tam nájsť niečo, čo sa ti páči? Tie farebné paneláky, to už je tam teraz trošku ťažšie nájsť niečo, ale mal som to šťastie vykonávať svoju prácu po roku 2000 veľmi veľa v Petržalke, keď ešte len zateplovanie prichádzalo do módy a tie farby sa len tam rodili. A Petržalke, mám pocit, že negatívny postoj Petržalke majú tí ľudia, ktorí mne nikdy nebývali alebo sa mne nenachádzali. Ja som teda v Petržalke nikdy nebýval, ale som si tam odžil svoje a sa tam pomerne dobre orientujem a myslím si, že Petržalka je super. Myslím, že Petržalka je dobre urbanisticky navrhnutá. V Petržalke nie sú dopravné zápchy. V Petržalke sú široké ulice, by som nazval niektoré dokonca bulváre. Každá má dva pruhy tam, dva pruhy späť. Čiže ono to, nebolo to zle vymyslené a skôr majú k tomu rešpekt ľudia, ktorí tam nikdy neboli. By som bol, že možno ľudia, ktorí ani nežijú v Bratislave, lebo počuli, že to tam v tej Petržalke sa dialo. Ale Petržalka je super, len škola, že dopadla takto farebne. To mňa to mrzí. Možno o 20 rokov sa to znova bude nejako premalovávať a už to prehodnotíme tie farby. Čo by si teda povedal niekomu, kto krásu Bratislavy nevidí? Kto, keď ide po meste, tak vidí všade lacnú zámkovú dlažbu, vidí zlatance na cestách, na chodníkoch, vidí možno tie škody na meste architektonické z 90. rokov, tie škaredé, šialené stavby, ktoré niekedy vôbec nedávajú zmysel ani výškovo, ani štýlom. Tak čo by si povedal takému človeku, ktorý hovorí, že sa tu prechádza a Bratislava je škaredá? Povedal by som mu, aby sledoval môj Instagramový profil, pretože ten je presne na toto zriadený, je pre všetkých, ktorí chcú vidieť peknú Bratislavu, pretože myslím si, že ľudí, ktorí vidia tie negatíva na Bratislave, je dosť. A treba ukazovať aj tie pekné veci. Samozrejme, netreba prehliadať negatíva, ale máme tu dostatok pekného na to, aby sme to ukazovali ďalej. Čiže treba sa pozrieť okolo seba, treba hlavne chcieť vidieť to pekné, pretože to sa tu nachádza. Ale
je to na každom z nás, že ako sa k tomu postavíme. Dostaneme sa hlavne k tomu peknému, ale čo ťa najviac hnevá na Bratislave? Mňa zámková dlažba napríklad dosť hnevá. Zámková dlažba áno, ale vidím, že sa to postupne mení. Máme novú bratislavskú dlažbu a ja verím, že v nejakom horizonte niekoľkých rokov sa to naozaj podarí všade zmeniť. Ale mňa stále ma hnevá ľahostajnosť, by som povedal, jednotlivcov. Pretože tam to začína všetko v tej skladačke, to začína pri nás. Myslíš, že sa nestaráme o to okolie, kde bývame, alebo ako to myslíš? Mnohí sa nestaráme o nič. Je nám to v zásade jedno, že hlavne, aby som nemal nejaký problém a aby som sa čo náskôr dostal domov a zaparkoval pred vchodom najlepšie. Áno, a to nie, že by som to vymyslel ja, ale ako to je, že treba robiť to, čo je správne, nie to, čo je jednoduché. Mm-hmm. Hej, čiže áno, mohol by som zaparkovať jedným kolesom niekde na trave, blízko pri vstupe, ale tak zaparkujem otrujúce ďalej a prejdem sa. No. Mm-hmm. Ty pripravuješ knihu o bratislavskej dlažbe aj spolu s historičkou Juliou Itin. Ako sa vlastne hľadajú zachované dlažby v prešporských domoch? Ako to vyzerá? Zachované dlažby sa hľadajú veľmi ťažko, by som povedal. Postupom času sa to teda komunikáciou s verejnosťou, našimi followermi sa to zlepšilo. Že ti dávali tipy ľudia? Áno, dávali nám tipy ľudia, ale inak sme teda s Juliou našli možno 80% tej dlažby, takže sme tie domy navštívili, alebo tie budovy navštívili a zisťovali, či tam niečo je alebo nie je. Čiže znamená, si proste zazvonil, vošiel si a pozrel si sa? Tak áno, toto vyzeralo? My sme vlastne videli každú budovu v starom meste. Mm-hmm. Alebo teda ešte aj za hranicami starého mesta, pretože najmä v starom meste sa nachádzajú tie budovy z začiatku minulého storočia, ktoré sú vybavené stále pôvodnou dlažbou. Čiže bolo to taký pomerne náročný proces. Prečo je tá pôvodná dlažba zaujímavá? Je to súčasť architektúry. Je to súčasť architektúry, ktorá je prehliadaná tak, ako snažíme sa teraz o zachovanie nejakej historickej hodnoty a chceme, aby sme si zachovali historickú budovu, ale nestačí zachovať fasádu, ja si myslím. Akože vždycky lepšie zachovať fasádu, ako zhodiť celý dom, áno, ale zase môžeme si to robiť trošku komplikovanejšie, ale s oveľa lepším výsledkom, keď sa zachová aj ten interiér, pretože zachová sa fasáda, ale vnútro bude úplne nové. Ja si myslím, že tá budova je mŕtva a ona sa možno oživí, ale zase to potrvá to niekoľko rokov. A či už obklad, či dlažba, či nejaké kovanie alebo pôvodné dvere, to všetko vlastne robí tú pôvodnú architektúru ešte hodnotnejšou, pretože tam je vidieť, že ako sa do toho investovalo, akí boli tí majitelia, akí boli tí ľudia, zdá sa z toho veľmi veľa vyčítať. O čom záviselo to, že sa to v niektorých domoch zachovalo a v iných nie? Bol ten príbeh taký, že prosto niekde to nestihli vytrhať a prerobiť, alebo neboli na to peniaze, alebo naozaj bývajú v tých domoch ľudia, ktorí si na tom zakladajú a povedia, že túto dlažbu tu chceme? Paradoxne najviac zachované interiéry sme našli v domoch, kde stále prebiehajú reštitučné spory, mm-hmm. alebo kde sú komplikované vlastnícke vzťahy, že do toho domu nikto neinvestuje, alebo sa prípadne čaká na to, kedy odtiaľ odídu poslední nájomníci, ktorí majú regulované nájomné. Tak to môžem pekne povedať. A tieto domy sú že najzachovalejšie. Čiže na jednu stranu je to smutné, že chodíme okolo ruiny, na druhú stranu v tom dome vyzerá všetko ako v roku 1904. A to je super. A ako sa pýtala ty, že je to aj o tých vlastníkoch. Je to naozaj o tom, že či sa ľudia dohodnú, kto tam býva, či to vnímajú okolo seba a naozaj stane, že pri rekonštrukcii spoločných priestorov prvé, čo spravia, že vytrhajú tú dlažbu, ktoré nič nebolo, lebo má centimetr na hrúbku a nebola nikde prasknutá a nahradí sa nejakou lacnejšou, ktorá je práve v akcii a ktorá vôbec ani farebne nesedí, ani rozmerovo, ani nijak a do 3 rokov je popukaná a treba ju opraviť. No. Prečo sa vtedy robili kvalitnejšie tie dlažby? Bolo to poctivejšie remeslo, ako je to dnes? Dneska je všetko vlastne také, že na rýchlu spotrebu by som povedala, ale nie je to len auto, televízor alebo telefón, ale je to asi aj stavebný materiál. Čiže vtedy sa tie domy stavali tak, aby vydržali x desiatok alebo niekoľko stoviek rokov. A nikto, keď už si nechal niekto urobiť dlažbu do svojho vlastného nájomného domu, tak nerobil to s tým, že za 20 rokov vymeníme, že tak dáme nejaký iný vzor alebo tak.
a kladol to vlastne väčší dôraz. Čiže bolo to aj také udržateľnejšie, vlastne by sme sa k tomu mohli aj vrátiť. Rozumiem tomu správne, že ľudia si dávali tie dlažby vtedy robiť custom, ako keby, že sa to vyrábalo na zákazku priamo do toho domu, alebo si videl v tých domoch z toho minulého storočia, že sa opakovali niektoré tie dlažby, lebo to si tak možno ľudia predstavia, ako za socializmu bolo petro dlaždičie, každý mal rovnaké v kúpeľni, tak bolo to tak aj vtedy? Je možné, to tak bolo vtedy, respektíve bolo to tak aj vtedy, ale nebolo to, by som povedal, také fádne alebo jednoliaté ako za socializmu. Určite ten výber bol väčší a existovalo niekoľko spoločností, ktoré sa zaoberali výrobou dlažieb. Tie mali nejaký vzorkovník a na základe toho mali dlažbu aj drahšiu, aj lacnejšiu. A je to vidieť v niektorých domoch, že napríklad na dneska sa napríklad domy stavajú tak, alebo bytové domy, že tie byty hore sú najdrahšie a teda nikto nechce byť na prvom poschodí. A vtedy to bolo opačne, pretože neboli výťahy. A najlepšie byty sa robili na prvom alebo druhom podlaží, tie najväčšie veľkometrážne, a tie boli vybavené najlepšou dlažbou a vlastne tým štandardom najlepším, čiže tam badať vlastne ten opak. Prečítala som si v pláne Čiernych dier, ktoré vlastne hovorili, že čo všetko idú vydávať knižne, okrem tejto vašej knihy o dlažbe, že idete robiť aj príbeh obyvateľov niektorých bratislavských domov. Je nejaký, ktorý ťa zasahuje najviac, nejakého starousadlíka v Bratislave alebo starousadličku, na ktorú si spomene, že povie, že tento príbeh by som chcela, aby ľudia poznali? Našťastie sme tých príbehov vypočuli dosť z Juliou, keď sme po tých domoch chodili. A ja teraz trošku možno odbočím, ale bolo úžasné sledovať, že akí výborní ľudia žijú, ak to možno takto povedať, ešte stále tá dôvera medzi ľuďmi existuje, pretože my sme navštívili nejaký dom a tam sme niekoho stretli a koľkokrát sme skončili v byte a porozprávali nám príbehy, čiže taká tá dobrota a tá dôvera, by som povedal, že stále existuje, čo je super. A ja by som teraz nemal ale veľa prezradiť, lebo potom možno bude na mňa zle. Ale naozaj z toho okolia Palisáda a zo Štefánikovej, tak mali sme to šťastie rozprávať sa s pôvodnými obyvateľmi tých domov, ktorí sa vlastne do tých bytov narodili a žili tam až doteraz, ale respektíve do svojej smrti, pretože mali sme rozhovor aj s jednou pani, ktorá do roka od našej návštevy zomrela, čo teda nás veľmi zarmútilo, ale sme radi, že nám vlastne stihla vypovedať príbeh, ako vlastne počas vojny alebo po vojne bol ten byt bol opustený a bol pridelený otcovi, ktorý bol zubár a teda bol mu úradne pridelený a to bol byt, ktorý má 180 m štvorcových, vysoké stropy a vlastne spomínala ako v tej vlastne v aktuálnej spálni, kde ona žila s manželom, tak v tej spálni bola zriadená ambulancia a bola čakáreň, čiže akože naozaj nepredstaviteľné veci a tá pani v tom byte žila do dnešných dní. Uh-huh. No, ty máš profil Beautiful Bratislava, to už som spomínala, tam fotíš vlastne práve tie krásy Bratislavy a píšeš k ním aj príbehy. A ja som to hovorila na začiatku, spomínala som internet Družba. A ja mám pocit, že to extrémne veľa ľudí prekvapilo, ten tvoj príbeh práve toho farebného, krásneho internátu, kde tiež trochu zastal čas a veľmi sa tam toho veľa nezmenilo, vďaka Bohu. A je to teda zaujímavá stavba. Keď si to zverejnil, tak zmenil sa názor ľudí na internáty Družba? Väčšinou po zverejnení nejaké také väčšej série, možno najmä socialistickej, pretože tú staršiu architektúru vnímajú takmer všetci pozitívne, tak väčšinou mám iba pozitívne ohlasy a aj také, kde dostanem odozvu, že zmenil som názor a ďakujem pekne a netušil som, nevedel som. A už teraz inak to vnímam, čiže takéto reakcie ma tešia najviac, pretože dá sa povedať, že o tom mi asi aj ide. Mm-hmm. A pri tej Družbe paradoxne hýkali na mňa Bratislavčania, pretože tí nikdy nemajú dôvod navštíviť nejaký internát, pokiaľ tam nejdu za nejakým spolužiakom, ale to je len pár percent ľudí. Čiže internát Družba nepoznali hlavne rodení Bratislavčania. Ale mal som pozitívne odozvy aj od študentov, ktorí mi písali, že vtedy nevnímali to, čo som im ukázal, čo je samozrejme pochopiteľné, pretože študent má iné starosti alebo iné radosti, ako vnímať možno nejakú architektúru socializmu okolo seba. No a tá Družba je zase príklad taký, že ja by som povedal, že zachovalejšiu verejnú stavbu z tých čias v Bratislave nemáme.
A je to asi aj vďaka Univerzite Komenského možno, alebo aj na samotnom vedení toho internátu, že tak dbajú o to, že premelelo sa tam tisíce, 10 tisíce, možno 100 tisíc študentov a ten internát vyzerá ako nový. Mm-hmm. Inak to býva tak, že máme aj v Bratislave stavby, ktoré možno sú trochu ďalej od ľudí. Parlament, Hotel Bôrik a mohli by sme menovať ďalšie a ďalšie, kde sa možno bežne človek len tak nepoprechádza alebo to nepozná. A potom možno vidí aj tvoje príbehy z parlamentu. Pamätám si, že si bol v niektorých výboroch. Tam je jeden z výborov, ktorý vyzerá naozaj ako loď Enterprise. Ja tam teda chodievam celý svoj profesionálny život a vždy som teda v nemom úžase z tých priestorov, ale ako vlastne si nájsť cestu aj k niečomu, čo sa ľuďom môže zdať škaredé? Lebo viem si predstaviť, že napríklad tá loď Enterprise, kde sa dávajú poslanci v ľudskoprávnom výbore, asi nemusí úplne vyhovovať a rezať každému. Tak ako si nájsť lásku aj k niečomu, čo má prosto nejakú hodnotu a nemusí sa páčiť všetkým? Ja by som povedal tak, že keď si k tomu niekto nenájde tú cestu alebo tú lásku, tak je to úplne v poriadku, pretože nemôže sa na všetkým páčiť všetko. Čiže keď sa to niekomu nepáči, ale páči sa mu interiér, tak je to úplne v poriadku. Ak by sa tam páčilo všetkým to isté, tak to by bola hrozná nuda, ja si myslím. Ale práve táto loď Enterprise, tento výbor, tak na ten som nemal jeden negatívny ohlas. To je, neviem, či mám takých followerov, ktorých som si už vychoval, alebo ma sleduje iba istá skupina ľudí a ostatní nie, ale naozaj z toho boli nadšení všetci. Že, ale zase, tak ako som povedal, že družba, tak toto je neverejný interiér z dôb socializmu, ale to by som povedal, že to je jeden z najlepších, ak nie najlepší interiér, aký nám tu minulý režim zanechal. Mm. Zmenil sa názor ľudí na niektoré veci, napríklad dedečková prístavba Slovenskej národnej galérii. Ja si pamätám celé moje detstvo, keď sme chodili v 90. rokoch s rodičmi okolo, tak moji rodičia hovorili, že to je otrasné, treba to zhodiť, treba to dať dole. Mysleli si to aj mnohí architekti. Teraz to vyzerá, že sa to redefinovalo na novo, je to krásne prerobené, citlivo, je to naozaj dosť dominantné aj práve v tej novej prerábke Slovenskej národnej galérie. Tak rehabilitovali sme dedečka? Pochopili sme ho? Určite nie všetci. Určite nie všetci. Znova hovorím, že keď sa to niekomu nepáči, je to úplne v poriadku. Pretože mne sa tiež nejaká architektúra nepáči, ale zase nehovorím, že ju treba zbúrať. Čiže keď sa to niekomu nepáči, v poriadku sa ti to nepáči, ale búrať to nebudeme kvôli tomu. Lebo teda aj taká možnosť tu bola okolo roku 2000, alebo po roku 2000, že sa to zhodí úplne. A je to, ja paradoxne som v niektorých rozhovoroch povedal, že keď sa pýtali na nejakú dobrú architektúru, ktorá ma zaujala v poslednej dobe, ja som povedal, že je to architektúra, ktorá, mal som na mysli bytové domy tu v centre, ktorá nevyčnieva, ktorá zachováva tú výškovú zástavbu. A to paradoxne nerobí dedeček a jeho prístavba Slovenskej národnej galérie, ale to je zase niečo, čo je niečo, čo predbehlo svoju dobu. Je to niečo vizionárske, je to úžasná pridaná hodnota, čo sa nedá povedať o tom, že keď urobíš bytový dom v nejakej výškovej zastavbe a natiahneš ho po schode navyše, tak tam nie je žiadna pridaná hodnota, okrem finančnej pridanej hodnoty pre investora. Hej? Mm-hmm. Čiže tam je naozaj veľký rozdiel medzi tým, aby mi niekto nevyčítal, že teraz tam som podal jedno a tu druhé. Takže ten dedeček nachádza sa v známych publikáciách, v najznámejších publikáciách v architektúre z minulého storočia. Je to jedna z top architektonických počinov brutalizmu. Takže ja verím, že si k tomu stále viac a viac ľudí nájde cestu, lebo je to unikátna vec. Myslím, že tá prerábka tomu veľmi, veľmi pomohla. Ako si ale nájsť cestu aj k takým pamiatkám, ktoré možno mnohým pripomínajú komunizmus alebo im pripomínajú Rusko? Obzvlášť teraz, keď Rusko zaútočilo na Ukrajinu, tak si zoberme napríklad taký Slavín. Ale mohli by sme hovoriť aj o iných stavbách, ale taký ten Slavín. Je to niečo, čo máš rád, Slavín? Áno, mám rád Slavín. A mám na to taký názor, že znova to nebúrajme. To, že to pripomína niektorým alebo viacerým teraz socializmus alebo sovietský zväz, tak alebo Rusko a vojnu, to je jasná vec, ale prirovnám to k mostu SNP, tá architektúra za to nemôže. Hej, ten Slavín za to nemôže, čo sa deje. A my keď teraz vlastne zbúrame Slavín, keď to takto poviem, a ktorý je vlastne pietným miestom pre vojakov Červenej armády. Čiže nielen pre ruských vojakov, ale aj pre iných vojakov, ktorí tvorili túto armádu.
tak nič sa nejak nezmení. Ja mám pocit, že ani nikomu nepomôžeme, ani sa nikto nebude cítiť lepšie. Nemyslíš si, že takéto pamiatky, napríklad ako Slavín, že by im pomohlo, keby sa trochu viac otvorili verejnosti? Tam predsa je interiér, ktorý je naozaj veľmi pekný, unikátny. Je to absolútne prekvapivé, čo sa tam vnútri v Slavíne vlastne nachádza. Alebo už len taká vec ako Chatham Sofer, napríklad v Bratislave. Obrovská pamiatka, do ktorej sa nedá veľmi dostať. Tak nepomohol by Bratislave, keby bola trošku otvorenejšia? Určite by to pomohlo. Nehovorím, že na dennej báze, ale minimálne ten Slavín alebo Chatham Sofer, keby bol, stačilo by, keby bol otvorený každý prvý štvrtok mesiaci, dajme tomu, hej, keď takto myslím, alebo každý druhý. Nech sa na to nejaký kľúč nájde, pretože naozaj tam je teda taká pietná miestnosť vnútri Slavínu. Je tam hrob neznámeho vojaka, je to celé vyložené, obložené bielým mramorom. A to je zase vec, o ktorej nikto nevie, pretože to je stále zavreté. A je to škoda. Možno by si viac ľudí našlo cestu. Áno, máš pravdu. Prečo sa kedysi, Štefán, kedysi tak honosne stavali stavby? A teraz nemyslím, okrem toho, že teda chceli sa predviesť komunisti a postaviť niečo veľké, krásne, tak sa robili veľké architektonické súťaže, kde sa naozaj zapájali, že top klasa architekti, ale zároveň spred 89. sú vo všetkých týchto budovách hodnotné umelecké diela. Tak vážili si komunisti viac umenie ako my? Možno by som povedal, že nie vo všetkých sú hodnotné umelecké diela, pretože niektoré možno nemajú už takú umeleckú hodnotu, pretože nie všetky robili teda autori nejaký zdatný, ale máš pravdu, že popri tom sa potom väzú tie hodnotné, na ktoré zabúdame alebo ktoré si ničíme. Ale v stavebnom zákone bol taký paragraf, ktorý vlastne prikazoval istú časť rozpočtu stavby dať alebo investovať do umeleckej výzdoby, či už to bola vitráž, mozaika, alebo to bola socha, alebo to bola nejaká tapiséria. Takže toto sa dialo a bolo to vlastne v mnohých prípadoch to malo nejaký ideologický motív, alebo to malo mať nejaký ideologický motív, aby to teda vplývalo na bežných ľudí tým správnym spôsobom. Ale práve v týchto realizáciách našli takú dieru mnohí autori, že dokázali vyjadriť sami seba bez toho, aby tam dali tú ideológiu, respektíve vyjadrili sa, pred komisiou to obhajili, že vidíte, toto som myslel takto, toto je takto a je tam tá ideológia a podarilo sa to schváliť. Čiže je to škoda, že sa to nedieje. Nehovorím, že s tou ideológiou, ale hovorím s tým umenie vo verejných, minimálne vo verejných stavbách. Tak boli by sme obklopení umením, keby to tak bolo a bolo by to asi kultivovanejšie aj vo všeobecnosti v nás, keby sme sa obklopovali niečím, čo od malička človek vníma ako kvalitné umenie. Ako sa ale správame k tým stavbám, ktoré už stoja a sú kvalitné? RTVS, napríklad, ja to často v tomto štúdiu spomínam, že ešte keď som tam pracovala, boli tam mnohé neodborné zásahy, aj v rozhlase, aj v budove televízie. Najvyšší súd, uvidíme, ako dopadne táto prerábka, čo sa zachová, čo sa nezachová, ako sa to zachová. Mnohokrát sa prosto urobí len to, že sa obložia steny sadrokartónom, nakúpi sa niečo lacné, sedačky a vyzerá to ako priemerná nemocničná izba. Tak štát by asi mali s príkladom pri týchto prerábkach, nie? A veľmi to úplne v praxi nevidno. Určite by mal ísť štát príkladom, pretože kto nie je ako, kto iný ako štát. Ako dopadne najvyšší súd, som naozaj veľmi aj ja zvedavý, pretože keď si hovoril o tých stropoch, tak sú tam také výnimočné lopatkové stropy. Mám to tiež u seba na Instagrame, takže kto to nevidel, môže to pozrieť. Ten lopatkový strop v Bratislave už asi nikde nie je, iba tam. A viem si naozaj predstaviť, že teda bude sa ten lopatkový strop asi zakrýva to, čo zakrývať má a pri výmene možno rôznych potrúbí alebo nejakého vedenia, tak určite to bolo treba dať dole. A či to niekto bude dávať naspäť, tak to netuším. Skôr si myslím, že nie, pretože lacnejšie to bude znížiť to a dať tam ten sadrokartón, ale ja dúfam, že sa mýlim. No. Postupom času, možno nejakým tlakom verejnosti, možno žijeme inú dobu, ako sme žili pred 15-20 rokmi, keď sa búrali industriálne stavby. Vtedy možno, keď sa búrala gumonka alebo to také, tak kto byl vo vraku, možno to ani nevedel. Pokiaľ sa nevozil okolo, tak nevedel, že gumonka padla, ale dneska v čase sociálnych sietí a médií,
tak ľudia vedia o všetkom a mám pocit, že ten spoločenský tlak sa dá vyvinúť oveľa lepšie a jednoduchšie, ako to sa dialo pred, alebo nedialo pred tými 15-20 rokmi. Netreba to trochu ale svičnúť aj v tom zmysle, že napríklad pyramída rozhlasu je už pamiatka národná, ale že my vlastne určíme ako národnú pamiatku tú budovu, ale ten interiér sa až tak nerieši a nechráni. Tak nemali by sme zmeniť tú paradigmu toho, že keď je niečo národná pamiatka, tak by to malo byť celé aj s tým vnútrom národná pamiatka? Iste súhlasím. Tak ako sme hovorili o tých dlažbách a o tých obkladoch a zabradliach, tak presne tak, že nestačí len zachovať fasádu alebo niektoré historizujúce prvky, ale bolo by treba na to, aby to bol ako nejaký komplet, tak určite by sme mali dbať aj o ten interiér, pretože v čase socializmu v mnohých takýchto stavbách, kde boli vysoké rozpočty, tak sa robili aj interiéry na mieru, ktoré sú nenahraditeľné, je možné urobiť nejakú repliku, no a práve teraz ju treba urobiť, keď tá stavba už je pamiatkovo ochránená, tak keď sa nahradí nejak sedenie v pyramíde, no tak stojí to nejaké peniaze, stojí to peniaze daňových poplatníkov, ale ja si myslím, že keď budeme takéto drobnosti prehliadať, tak sa ďalej neposunieme. Ktorá budova v Bratislave je tvoja najobľúbenejšia? No, ťažké otázky mi dávaš. Ale ja mám naozaj veľmi rád ten internát Družba. Ak tu je aj nejaká zahraničná návšteva, tak ja ju do tej Družby veľmi rád beriem, pretože nemám rád to slovo, že skanzen socializmu, ale je to skanzen socializmu. Ešte, aby som sa možno vrátil k tej pôvodnej našej debate o Družbe, keď som povedal, že tam je, že tam vyzerá ako nový. Možno by viacerí študenti s mnou nesúhlasili, ktorí obývajú izby, ktoré sú možno vybývané. Hej, ja sa im ospravedlňujem, že som povedal, že ten internát je ako nový, ale myslel som hlavne tie spoločné priestory. A teda mám rád dedečkové budovy, mám rád napríklad aj Matfis. To je teda archív, aj najvyšší súd. Archív, najvyšší súd. A to sa teda bavíme o dobách socializmu. Hej. A potom ja mám rád tie nájomné bytové domy na palisádach. Uh-huh. Tam sa toho tak zachovalo najviac. A neviem, ja to vidím pekne všade. Možno ja mám nejaký problém, ale dobre. A čo hovoríš na nové štvrte v Bratislave? Tak napríklad Zaha Hadid, a teda nový downtown, keď to tak nazvem. To je niečo, na čo si povieš, že OK, môže byť? Už sa to stalo. Stále si myslím, že Bratislava nepotrebovala až takú výškovú zástavbu, pretože stále sa mala kam rozvíjať. Do Šikreky mal si tam priestor, hej. Ale už sa to stalo, tak keď sa to už stalo, tak by som bol veľmi rád, keby sa tam, keby to nebola premárnená príležitosť, čo už sa o niektorých stavbách tam možno dá povedať. Uh-huh. Čiže ak už tam niekto stavia, tak úprimne prosím, aby to bolo čo najlepšie. Rozumiem, nemusíme to úplne rozvíjať do podrobnosti. Štefan, ty si vnuk Miroslava Cipára, slovenského maliara, grafika, ilustrátora, sochára. On v roku 2021 zomrel. Ako veľmi vlastne dieťa formuje, že chodí k detkovi celý život do ateliéru, vie si to kvalitné umenie vlastne ohmatať od malička? No, asi ma to vyformovalo tak, že to je pre mňa prirodzená vec. Byť obklopený umením a možno kvalitným umením, kvalitným interiérom a vyhľadávať umenie, chodiť za umením, aj sadnúť do auta, ísť aj do Viedne, sa ísť pozrieť na umenie, alebo niekam inám. Mám umenie vo svojom hodnotom rebríčku celkom vysoko. On mal teda dosť široké portfólio, tvoj dedo. Ktorú jeho tvorbu máš najradšej? To je opäť veľmi ťažká otázka, pretože asi som v tomto dosť zaujatý, ale ja mám veľmi rád teda knižné ilustrácie, ale mám rád, keď si mám ešte medzi nimi vyberať, tak tie z tých skorších rokov, že 60. 70. roky, tak tie mám úplne že najradšej. Cipárovci, tvoji starí rodičia boli veľmi aktívni aj počas novembra 89. Myslíš si, že naša generácia to prevzala po nich správne? Poňala tú demokraciu správne za to, za čo aj tvoji starí rodičia vlastne bojovali? Ja myslím si, že v konečnom dôsledku ideme dobrým smerom. Možno to je opäť ako pri tej architektúre, že ja to všetko vidím tak nepozitívne, ale nesmieme
musíme byť stále taký ostražitý, by som povedal, pretože treba si to nejak strážiť a chrániť, aby sme asi nešli si oproti niekde dole kopcom. Mám pre teba ešte záverečnú otázku. Dúfam, že nebude opäť náročná na zodpovedanie. Čo by si chcel, aby si zobrali Slováci z vnímania architektúry, čo nemajú? Čo by sa mali naučiť, keď chodia po mestách a pozerajú sa na Bratislavu, na Košice, na Banskú Štiavnicu, Trnavu, to už je jedno, aké mesto by sme povedali. V čom by sme sa mohli zlepšiť, my Slováci? Chcem, aby si uvšímali aj do detailov, aby mali hlavne oči otvorené, pretože to už keď si ju všímajú, už je dobre. Ale mnohí si ju nevšímajú, možno pozerajú celý čas do mobilu, alebo pozerajú si niekam pod nohy a už to je vlastne chyba. Čiže kto už sa pozrie hore, alebo kto už sa pozerá okolo seba, tak ten už vyhral. Držme si palce, ďakujem ti veľmi pekne, že si našiel čas. Štefan Cipár. Ďakujem ja za pozvanie. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denník a SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.